Čarnogórsky. Opozícia sa derie k moci cez ulicu. Hrozí slovenský Majdan? Napätie medzi vládou a opozíciou na Slovensku sa v posledných týždňoch výrazne vyostruje. Séria protivládnych demonstrácií vyvoláva obavy z eskalácie konfliktu a možného narušenia demokratických procesov. Na túto znepokojenú situáciu upozorňuje aj bývalý slovenský premiér a disident Jan Čarnogórsky. Čarnogórsky vo svojom komentári načrtáva paralely medzi súčasným dianím na Slovensku a udalosťami, ktoré predchádzali tzv. Majdanu na Ukrajine v rokoch 2013 a 2014. Citujem, formulujem to len v rovine hypotézy, ale cítim v tom trochu duch Majdanu, píše. Pripomína, že ukrajinský Majdan sa začal nenápadne demonstráciami za európsku integráciu. Citujem. Najskôr si pripomeňme, ako začal ukrajinský Majdan. V novembri 2013 začali v Kieve na námestí demonstrácie za európsku integráciu Ukrajiny. Po odmietnutí prezidenta Janukoviča podpísať pridruženie k EÚ demonstrácie zosilnili. Vo februári 2014 sa v nedalekých budovách, ktoré boli pod kontrolou demonstrantov, objavili snajpery. Na druhej strane boli policajti. Začala streľba na demonštrantov, aj do policajtov padlo asi 100 osôb. Demonštrácie zintenzívnili, situácia však rýchlo eskalovala a vyústila do násilných protestov, pádu vlády a následnej destabilizácie krajiny. Čarnogórsky upozorňuje na geopolitický kontext udalostí. V novembri 2021 podpísali USA a Ukrajina dohodu o strategickom partnerstve. Pripomenúť však treba aj to, že v roku 2015 uzavrela ukrajinská vláda Minské dohody s Doneckou a Luhanskou oblasťou o štátnoprávnych otázkach. Do roka ich Ukrajina porušila, v roku 2023 bývalá nemecká kanclérka Angela Merkelová prezaradila, že dohody mali slúžiť len na získanie času pre Ukrajinu a na jej vyzbrojenie. Ukrajina vedie vojnu s Ruskom. Podľa odhadov stratila 500 000 mužov na fronte. Milióny obyvateľov opustili krajinu. Ukrajina má v súčasnosti asi polovicu obyvateľov, teda 26 miliónov, ako mala pri vyhlásení samostatnosti v roku 1991. Čarnogórsky zdôrazňuje, Slovensko nie je Ukrajina. Nemienim porovnávať neporovnateľné, ale treba si uvedomiť, že Majdan začal demonstráciami. Americká diplomatka Victoria Nulandová demonstrantov pozbudzovala osobnou účasťou a rozdávaním koláčikov. Zároveň varuje pred podcenením súčasnej situácie. Citujem, demonštranti progresívnej opozície sú momentálne najväčším ohrozením demokracie na Slovensku, tvrdí. Poukazuje tiež na to, že opozícia organizuje už tretie či štvrté kolo demonštrácie s meniacimi sa ústrednými heslami od kritiky trestných volieb cez LGBT agendu až po otvorenú kritiku.